Takže prehliadka nášho stanu. Čo? Áno, samozrejme, stavba nie je ešte dokončená. Nebudeme ho zbytočne naťahovať týmito šnúrkami. Presne týmito. Aby som ich nerozmotal a potom aby som ich nezaguzlil. Takže takto. Vidíte, že táto stavba je skoro tak. Dúfame, že vietor nám to neodfúkne. No, treba nám nejaké zavážie. No, tento stan je výborný v tom, že má dvojitý vchod. Vchod číslo 1. Vchod číslo 1 do tohto stanu 3000. Vchod z druhej strany otvoriť. Taký dobrý. Takže takto má tu aj predný, aj zadný chod, respektíve pravý a ľavý. Hej. Áno. V prípade evakuácie, keby vznikol požiar, pretože asiací prístroj sa vnútri stanu nenachádza. No. A toto už je vchod do samotnej izby. Spálne. Takže díky. Pretočím video. Spálňa je takáto veľká. Si tu naľahnem. Takto. No, vidíme strop, kde si môžeme dať nejaký lampión. Hej. Takže takto. Tu máme šuflík 1. Šuflík 2. Dám do rohu by mohla ísť kuchynská linka. Televízor na stenu. Podlaha je v celku dobrá, kvalitnejšia ako v Tesco stanoch. No a tu nás sa môže urobiť nejaká záhradka alebo niečo také, alebo dvojplatnička sa tam môže dať. No, len tu nám to prekáža, že to tak visí, tak divne. A jak sa s tým pohráme. Takže toto bola prezentácia stanu 3000. Dovidenia.